Cézarei žil istý muž menom Cornelius, ktorý bol stotníkom kohorty nazývanej Italská. Bol zbožný a bohabojný, ako aj celý jeho dom. Dával ľuďom štedré almužny a ustavične sa modlieval k Bohu. Raz okolo 3. hodiny popoludní mal videnie. Jasne videl, ako vošiel k nemu Boží anjel a oslovil ho. Cornelius. On uprel oči na neho a preľaknutý povedal. Čo je, pane? Na tomu anjel povedal. Tvoje modlitby a tvoje almužny vystúpili pred Boha a on sa na teba rozpamätal. Teraz teda pošli do Jopy mužov, pozvi Šimona príjmením Peter. Je ubytovaný u istého garbiara Šimona, ktorý má dom pri mori. Len čo anjel, ktorý s ním hovoril, odišiel, zavolal si Cornelius dvoch sluhov a zbožného vojaka spomedzi tých, ktorí mu boli podriadení. Všetko im vyrozprával a poslal ich do Jopy. Na druhý deň, keď boli na ceste a blížili sa k mestu, Peter vyšiel okolo 6. hodiny na strechu domu modliť sa. Keď vyhľadol, chcel si zajesť. Kým mu pripravovali jedlo, dostal sa do vytrženia. Videl nebo otvorené a z neho zostupovať na zem akúsi nádobu, sťaby veľkú plachtu so 4 rohmi. Boli v nej všetky druhy štvornohých zvierat, zemeplazov, ako aj nebeského vtáctva. Tu k nemu zaznel hlas. Peter, vstaň, zabíjaj a jedz. Peter na to povedal. Nie, pane, lebo nikdy som nejedol nič poškvrnené a nečisté. Potom sa ozval hlas znova, po druhý raz. Čo Boh očistil, to ty nenazývaj poškvrneným. Toto sa opakovalo 3 razy a nádoba hneď bola vzatá do neba. Kým Peter v rozpakoch uvažoval, čo má znamenať videnie, ktoré práve mal, objavili sa pri bráne muži, ktorých poslal Cornelius, a vypytovali sa na Šimonov dom. Ohlásili sa a pýtali sa, či tam býva Šimon, príjmením Peter. Keďže Peter ešte stále premýšľal o videní, duch mu povedal. Pozri, hľadajú ťa 3 muži. Vstaň teda, zíď dolu a bez váhania choď s nimi, lebo ja som ich poslal. Peter zišiel k mužom a povedal. Ja som ten, koho hľadáte. Prečo ste prišli? Muži mu odpovedali. Stotní Cornelius, spravodlivý a bohabojný muž, o čom svedčí celý židovský národ, dostal od svätého anjela pokyn, aby ťa pozval do svojho domu a vypočul tvoje slová. Peter ich teda zavolal dnu a pohostil ich. Na druhý deň vstal a odišiel s nimi. Sprevádzali ho niektorí bratia z Jopy. Nasledujúci deň prišiel do Cézareji. Cornelius ich už čakal, zavolal si príbuzných a najbližších priateľov. Keď Peter prichádzal, Cornelius mu vyšiel v ústrety, padol mu k nohám a hlboko sa klaňal. Ale Peter ho zodvihol so slovami. Vstaň, a ja som len človek. Zhováral sa s ním a tak vstúpil do domu, kde našiel veľa zhromaždených. Povedal im. Vy viete, že Židovi nie je dovolené stretať sa s cudzincom, alebo ísť za ním. Mne však Boh ukázal, že o nikom nesmiem hovoriť, že je poškvrnený alebo nečistý človek. Preto som bez odporu prišiel na tvoje pozvanie. Pýtam sa teda, na čo ste ma pozvali? Cornelius povedal. Pred 4 dňami, práve v túto hodinu, čiže o 9, keď som sa modlil vo svojom dome, zastal predo mnou muž v lesklom odeve a povedal, Cornelius, tvoja modlitba bola vypočutá a Boh sa rozpomenul na tvoje almužny. Pošli teda do Jopy a zavolaj si Šimona, ktorý má príjmenie Peter. Je hosťom v dome garbiara Šimona pri mori. Hneď som teda poslal po teba a ty si dobre spravil, že si prišiel. Teraz sme tu všetci pred Bohom, aby sme si vypočuli všetko, čo ti prikázal pán. Na to sa Peter ujal slova a povedal. Naozaj poznávam, že Boh nikoho neuprednostňuje, ale v každom národe mu je milý ten, kto sa ho bojí a koná spravodlivo.
synom Izraela poslal slovo, keď zvestoval evanjelium o pokoji skrze Ježiša Krista, ktorý je pánom všetkých. Vy viete, čo sa dialo po celom Júdsku. Začalo sa to v Galilei po krste, ktorý hlásal Ján. Viete o Ježišovi z Nazareta, ako ho Boh pomazal Duchom Svätým a mocou, takže chodil, dobre robil a liečil všetkých diablom posadnutých, pretože Boh bol s ním. A my sme svedkami všetkého, čo konal v krajine Židov a v Jeruzaleme. No zavesili ho na drevo a zabili. Boh ho na tretí deň vzkriesil a dal mu zjavovať sa, nie všetkému ľudu, ale svedkom, ktorý Boh vopred vyvolil, teda nám, ktorí sme s ním spoločne jedli a pili po jeho zmrtvých staní. Prikázal nám, aby sme zvestovali ľudu a dosvedčili, že on je Bohom určený sudca živých i mŕtvych. O ňom svedčia všetci proroci, že v jeho mene dosiahne odpustenie hriechov každý, kto v neho verí. Kým ešte Peter hovoril tieto slová, zostúpil Duch Svätý na všetkých, čo počúvali túto reč. Veriaci spomedzi obrezaných, ktorí prišli spolu s Petrom, žasli, že dar Ducha Svätého bol vyliaty aj na pohanov. Počuli ich totiž hovoriť jazykmi a zvelebovať Boha. Vtedy im Peter odvetil: Či môže takto zabrániť pokrstiť vodou tých, ktorí prijali Ducha Svätého tak ako aj my? A prikázal, aby boli pokrstení v mene Ježiša Krista. Poprosili ho, aby u nich niekoľko dní zostal.